Keď je zvuk hry taký hlasitý, že ešte tu aj váš mikrofon normálne zo slucha tak poberá. Čau, te mňa sa zrušujú som videjku z hry Slender a Rival. Takže, ako si predtým môžete pamätať, tuto dole, niekde v prdeli, nás naháňalo creepy striko Slender a jeho nejaká uchylná parťačka. Počkaj. Aha, dobre, baterku furt máme, to je v pohode. By ma zaujímalo teraz, kde to sme, kde sa to nachádzame. V lesíku. A je ráno. Nie, vlastne je obed. Áno, je obed, lebo ráno sme sa zobudili pred tou doznahovnou jaskyňou a teraz sme skončili tuto. Á, nezapínaj to, bude sa nám hodiť batéria. Tak si pokračujeme týmto zle vytexturovaným lesom. I keď ja by som sa mal... I keď ja som ten, kto by sa nemal sťažovať. Ja to hrám na najnižších možných pojebaných detailoch. Nesťažuj sa. Buď vďačný. Buď skromný. Buď úctivý. A nebuď kokot. To sú základy pravého žitia, dámy a páni. Tak to sa žije. Hopla. Tam... Už som chcel povedať, že tam by som asi nemal spadnúť, ale tam sa ani nedá spadnúť. Spadnúť, boha. Tým lepšie! O jednu starosť menej. A do piče. A ty čo si? Ako? Nerozumel som. Prečo sa to načíta? Čo to kurva? Toto som v žiadnom let's play nevidel. Toto ne. Dobre, volajú ma na obed. Ty vole? Toto je divné. Do vody nemôžem ísť, ale vyzerá to, že som malé dievčatko. Ktoré nemôže už zoomovať. Dobre, tak... Asi idem hore za rodinkou, ale... Kade? Tu niekde musí byť diera v plote, nie? Skúsim... Dvere sa tu nedajú otvoriť, nedá sa prísť aj to cez dvere. To som nikdy v živote nevidel, ja som úplne teraz zmetený z toho. Jeden posraný, zle natexturovaný kolík ma drží od mojej rodiny. Pása. No nič, ideme ďalej. Ináč zlo, chcel som kýchnuť, jak som to hovoril. No, sranda, môže byť. Príde mi divné, v pravom ušku teraz počujem tie divné zvuky ešte zmenu. To je hráčka? Vyzerá, že hej. To vypadalo z diaľky ako dildo. To není dildo. To je vláčik. Tam je nejaká hračka ďalšia. Budem tupé malé dieťa a pôjdem za... No dobre, deti nie sú tupé. Deti iba nie sú proste rozvinuté za prvé a za druhé niektoré sú múdre. To mi postupom rok... To potom postupom času a rokov otupejú. Aha. Tam kričala na mňa mama, aby som sa nestratila. No dobré. A toto je asi v prdeli. Toto je taký veľký drop, že to proste nezvládnem. Sa vrátiť. Toto bude taký veľký drop, že... Není cesty späť. Presne tak, není cesty späť. Sme v prdeli. Toto malé dieťatko je oficiálne v prdeli. No nič, ideme za ďalšou hračkou. Ideme pre ďalšiu hračku, ďalšiu hračičku. Na život je hračička. Zatiaľ. Keď sme v tomto štádiu. Keď sme v tomto embryonálnom štádiu. A tam je ďalšia hračka. A nesleduje ma niekto? Nie. Lodišky!
Kde sa tu nabrali lodišky? Tá lodiška tam predtým nebola. No a za tou lodičkou už asi sa nedostanem, no nič. Nasred teraz na lodišky, my hľadáme vláčiky. My hľadáme Tomáša, mašinku Tomáša a jeho kamarátov. Ako na ostrove Sodor riešia... problémy. Počkej, to som celé toto obišiel? Neviem, tuto niekde blízko ich počujem. Tých mojich rodičov. Ja ich tam počujem! Uh-oh. Ja som ale tupé dieťa. Nedá sa tu nejak počkať? Ja by som to najradšej počkal. No, nasrať počkám. Ja mám času dosť. Máme víkend. Navyše sa už neučí. Takže, pohoda. Sice mám teraz výčitky svedomia za to, ako dopadlo moje vysvedčenie, ale... nestažujem sa. No, nemám komu, lebo všetci by mi aj tak vypočovali, že sa sťažujem na to, aký tupý som. No dobre, ja radšej pokračujem, lebo tá debata sa asi moc zvrháva. Toto som dojebal. A zrazu mi prišla správa. Hmla. Mami! To som taká tupa, že nemôžem zahrať. Mami! To som až také... Zase, nechápem prečo mi na myseľ ide slovo tupá, alebo tupí, alebo tupé. Viem za hlasom. No nemôžem ísť. Čo to? Čo to prdel? To malo byť, ja som zrazu... To bolo iba zrazu. To proste zrazu sa tam objavili tie mŕtky, ja som sa otočil a zrazu tam boli. Ja som spravil 180, nič. Ďalších 180, 360 a už som bol v piči. No nič, tak asi pokračujeme v normálnom príbehu. Tým lepšie. Takéto sidequesty mi prídu fakt nepríjemné. A... smutné a divné, ale aj nepríjemné hlavne. No a aj teda smutné a divné. Už som povedal, že divné a nepríjemné? Myslím, že nie. A tu sú dve možné cesty. Úžasné! Není túto dačo? Ne, nič, tam sa nemôžem dostať, to je v prdeli. A všimol som si, vľavo hore, dochádzam... No, počuť, teraz to vidíte. Dochádza mi baterka, vľavo hore. Čak... Ty vole, keď si pomyslíš, že toto tu... Čo je tu tá kamera? Čo mám? Čo sme za 300 euro kúpili? Že to vydrží iba 4 hodiny. To na ni boh vie čo. No nič, proste budem na to musieť kúpiť novú baterku. Aspoň 20 krát toto je... Svetlica! Čo tu boli nejaký ultras? Spartak Trnava? Oha, zrazu sa mi automaticky zapla baterka. Ja neviem, ale tamto tu, tá svetlica mi príde divina. Sa mi zdá, že asi Spartak Trnava oslavuje titul. Alebo prípadne aj Trenčín. Alebo Banská Bystrica, teraz čo vyhrali v hokeji. Sice to je mesiac staré, ale aspoň, že... No dobre, som na kokot, nemusíte mi to hovoriť. Moje načasovanie týchto vecí je proste na kokot, čo vám to poviem. Lístoček. Chcem zomrieť. I want to die! Toto je nejaké bludisko zase.
A tuto je zase papier číslo 11, zase som ich asi 3 vynechal. Výborne. Vonkajšok. Alebo príroda, ako chcete. Potrebujem zomrieť predtým, než ma to dostane. Ospravedlňujem sa za všetko, čo bolo mnou zavinené. Všetko vyteká z mojej hlavy. Ruky majú zuby. Prosím, nehovor nikomu, že som ich mal rád. Je to naspäť. Schovaj sa. Srdce rvúce. Nepochopené, úprimne, ale srdce rvúce. Kazetový prehrávač, ten som nevidel asi od 2004, čo sa nám rozbil. Máme tu dve kazety. A jeden text. To je prvé. Ententičky, dva špendličky. Ideš. Fajn. Vzala si zvláštne pomenovanú pásku. Áno, nevadí. Pustíme si zvláštne pomenovanú pásku. Čo nás teraz čaká? To čo je? Prosím, že... Dostal som úlohu. Zavri všetky okná, predtým než sa dostanem do domu. Všetky okná a dvere. Zavri to. Rýchlo, rýchlo, garáž. A, do prdele, on je v dome, on je v dome. Rýchlo, schovaj sa. Rýchlo sa choď schovať do izby, rýchlo. Ježiš! Aha. Do prdele. Au. Trošku e-rape, to na záver. Alebo nejaký sound error iba, ale... Dobre, to môže byť. Ježiš, husina mi naskočila. Matheson Farm. Mathesonova farma a... Homestead, to nechápem, čo je Homestead, nevadí. To je zase nejaký veľmi podstatný list od Cristiana Ronaldo. Kate, pátral som a našiel som starý kúsok zeme, ktorý patril Mathesonovej rodine dosť dávno. Charles bol známy tým, že vzal svoju ženu Dianu a ich syna Charlieho do starého homesteadu na rodinné pikniky. Ne, čo je homestead, sorry. Nikdy som si nepredstavoval, čo by som tam uvidel. Myslím si, že Charlie tam niečo videl. Niečo, čo nikdy nemal vidieť. Priložená je páska mojich objavov a nejaké dokumenty, ktoré som našiel. Zahrávame sa tu s niečím temným, Kate. S niečím, čo nedokážem vysvetliť. To je Strico Slender and his friends. Alebo company. Alebo neviem, jak im povedať. Slendy and Co. Nočné mori zdarma! Nie, prosím. Len to nie. Ježiš, zase husina naskakuje. To je ten starý domček. Bože, teraz hráme ako Cristiano Ronaldo. Jo. Mám tu úžasnú po... Á, píče. Nevidím si pozu, pretože nemôžem dovidieť na moje prsty na nohách. Asi som určite invisible, jak tie ostatné herné charaktery. Nekvalitná to hra. Ale zase celkom strašidelná, musím povedať. I keď úprimne musím povedať, že trochu som sklamaný z toho, že náhodou dosť taký príbehový, akože také väčšie príbehové rozpätie má teraz táto hra, lebo viem, že boli dve verzie tejto hry. Verzia 1.0 a verzia 2.0. Potom ešte nejaké medzi, ktoré fixovali bugy.
A tá prvá, to bolo také, nič moc, ale toto tu začalo byť viacej na príbeh, tak... Au. Teraz hľadáme Charlieho a tuto nechal malúvku. Nechcem ukazovať prstom, ale ten veľký pán v strede sa mi zdá, že je Slenderman. Pšt, ja som to nepovedal. Hop. Tak ideme hore na schody. Zistiť, že či tu dačo. Není ešte. Kľúč! Á, ne, to je iba držadlo na barel. Je to tu spálené. A zničené. A opustené. A sú tu vázy. Som si myslel, že keramika pri moc vysokom ohni nejak vybuchuje, ale vyzerá, že nie. No tak asi idem ďalej. Hopla. Pozrime sa, pekná lopať. To je malá lopatička. Piču lopatička, to je real. Blbé. Neviem prečo, teraz mi naskočila husina. Kvôli čomu by to mohlo byť? Možno sa niečo bude diať. Pochybujem. To si robí srandu. Doteraz som mohol prechádzať cez kriky a teraz nemôžem. Hambite sa, developeri. To máte za to. Ale ne, seriózne musím povedať, že náhodou dobrú prácu spravili s touto hrou. I keď až tak moc ma jej príbeh nezaujíma, ale za celkom zaujímavé to je. List. Rose. Dnes večer ideme do vinice, aby sme si opäť zahrali na schovávačku. Otec sa nevráti kvôli jeho povinnostiam v červenom jeleňovi až do rána. A Norm povedal, že našiel lampu, takže nás tam môže zobrať, keď sa zotmie, ak sa stretneme pri kaplnke po večeri. Ja viem, že nenávidíš ten odporný zápach benzínu, čo je tam dole, ale bude to sranda. Sľubujem. Maggie. PS, nehovor to Patty, ona to rozkrikne. Tá drbna! Mám tu ešte niečo nájsť. Niečo v hajzli. Nemôžem sa im tu aspoň vysrať. Aj tak tu už nikto nebýva, takže to môže byť jedno. No až mne príde zaujímavé, že je tu jeden plot. Takýto ostnatý, to je kvôli zveri, ale je tu aj tento druhý kamenný plot. Na kero faso! No je, na čo? Nedáva mi to zmysel. Keď sa približím a oddialím, tak to robí zvukové vlnenie. Awesome! Creepy, ale awesome! No tak, ja chcem ísť do svojej lady. Ja tu už nemám čo hľadať. Mňa toto už nezaujíma. Počkať. Tu je nejaké pucle. Tady to sa môžeme dostať preč, len to sa musíme dostať na horné poschodie. Ja som to vykúmal! A vyšlo to. Okej, idem tam čo najrýchlejšie, kým to spadne. Prosím, nech to nespadne na moju hlavu. A dobil sa mi mobil. Dobre, pokračujeme ešte tuto do vodárenskej veže. A tam je ešte ďalšia časť budovy, ale boha, Máriu, piče, to čo spravili za tú húru. Normálne by to niekto dokončil za 4 party a ja to budem mať za 10 až. Niekde tu spí. Niekde to prečítaj. Nejaký generátor. Čo tu robí ten generátor? Na čo tu je generátor? Na čo tam niekto spí? Priče! Priče. Priče, veď... V takomto strašidelnom lese, na čo by tam niekto žil? Na čo? Nedáva to zmysel. To je pole. Ja neviem, ja by som sa ešte možno vrátil do tej tmy. Neviem prečo teraz mi príde prívetivejšia tma ako kukuričné pole. Ježiš, to sú kroky. Okej, ja odtiaľ odchádzam. Ne, díky. Nemám záujem. You don't have... Prečo nemám baterku? Blíži sa noc. Prečo nemám baterku? Do prdele. Úprimne očakával som viacej hororu od tejto časti hry. Kaplnka. Skliepok.
Granary. Nechápem, čo to je granary. Čo robí kaplnka na takomto nahovno dostupnom mieste? Vyzerá to tu byť zamknuté, super. Tak. Ideme do sklípka. Peťan hovoril sklípkan. Nerozumiem tomu, on nevadí. No to netrápi, ja som jednoduchý človek, nestačí dať videohru a ja už si asi nejak poradím. Aj bez konzole. Budem obžúvať krabicu, aj CDčko. Tu sú dva vchody, tam je jeden. Tu máme druhý. Tak ideme do toho druhého, respektíve prvého, čo sme našli. Zdravím! Dovidenia! Nejaká kniha? Odchod! Do prdele! Čo to malo byť? Je mi zle. Úprimne je mi hrozne moc zle. Teraz mi je ešte horšie. Tie zvuky mi nepripadajú moc príjemné. Opäť nechápem, čo tu robíme takto cez... To stvorenie ma sleduje. Je tam vzadu. Táto časť hry sa mi vôbec nelúbi, úplne povedané. Neviem, kedy ju pridali a nezaujíma ma to. Hlavné je, že sa mi nelúbi. A ďalšie posrané budisko, no tak toto aby jeba pes. Dobre. Moment. Ja si to radšej takto. Nech to vidí. Ja si to radšej pozastavím. Tam stala kaplnka 5 minút dozadu. A mňa neujebete. Tak ľahko. To je tá podstatná časť. Tak ľahko. Tu bola kaplnka. Nehovorte mi, že ten malý zmrč, čo bol tam dole vo vínom sklípku, že to zničil. Kým som tu nebol. Aha, tuto je nejaký dom na strome. Mám rád domy na strome celkom. Vždy sa mi vo filmoch ľúbil, ale nikde som si nezohnal ani nezaobstaral dom na strome. Lebo to bolo za prvé nákladné, za druhé v meste, kde to spravíte, a za tretie nemali sme nejakú chatu, kde by sa to robilo alebo udržiavalo. No aj že potom som z toho dostal strach, keď si spravili menšiu takú chalúbku z provizorného dreva. Kamaráti na chate a... Ultimátne som od toho nápadu odišiel. To je rodinka. A tam vzadu niekto je. Creepy strýko Slender? Môže byť. Prečo by niekto spalil len tak kaponku? Aha. Islamisti, jasné. Ale o tom sa nebudeme baviť. Moment. Toto není kaponka.
A ja som sa už bál, že to... Autizmus priamo prenose, dámy a páni. Furt sa bojím, že je niekto za mnou. To prdá. Som paranoidná svinia. Nemôžem ísť naspäť do auta, akože prejsť to v mojej lade. Tej nezničiteľnej malej mrche. Kápa? No mne je absolútne zle, jak sa tam mám dostať. Ja začínam panikariť normálne. Mohol by mi niekde prosím pekne vysvetliť, ako sa tam mám dostať? Na tejto nahrávke potom budem o tých pár rokov, čo je vlastne budúcnosť, čo sa vlastne kúkam na minulosť. Budem vyzerať ako dement. Takže už vlastne vyzerám ako dement v prítomnosti. Jesus. Kurva Christ. Developeri tejto hry mi nerobia absolútne žiadnu radosť. Robíš si piču na tých ruinách, čo som si myslel, že to je kaponka, čo to nebola kaponka. V tých ruinách bol kľúč! Myslím, že vám to už asi došlo, ale ja to poviem na vás. Ten kľúč tu není! Píče, je s tutoriálmi na PlayStation 4. Moja hlava. No nič. Ideme ďalej. Lol. Prešli sme asi 20 metrov a zrazu je tma. Lol. Kde som, piče? Aha. Utekaj, ty tupý bastard. Aha. A, do hajzlu. Nie je úplne zle. Ja som iba chcel zavrieť dvere a oni ma tu vystrašia, toto je hrozne moc v prdeli. Walter Matheson. Nech ťa anjeli dostanú domov. Dačo také. Nech ťa anjeli privedú domov. Ja už ani neviem, ja mám piči úplne teraz. Dobre. Toto ma nezaujíma. Toto ma úprimne nezaujíma teraz v tomto momente. Seriózne, toto ma fakt nezaujíma. Aha! Ja som sa mal pozrieť dole na toto tu. Detská hračka. Detská hračka. Detská hračka. Jaj, to sú tie vlačky, jebavík. Nemal som! Upíče. Try, I give up. Dobre, ja mám dosť, ja mám dosť, ja seriózne neviem, že čo mám robiť, ja mám fakt dosť, ja mám seriózne dosť, ja mám dosť, koľko idem, 3-4 hodiny? Dám to na budúce, prípadne inokedy, aj tak toto už má 3-4 hodiny, to nejak zostriham do 20 minút, mám piči, jak to bude. Dúfam, že ste si užili toto videjko, ďalšie z hry Slender the Arrival, ja som sa posral,
minimálne raz, možno aj dvakrát, ne, tá hra ma začína dosrať. Díky, že ste sa kúkali, ak sa videjko ľúbilo, dúfam, že sa ľúbilo v prvom rade, ak áno, tak kľudne dajte like, ak nie, kľudne dajte dislike, poteší ma každý komentár aj odber, prípadne nejaké zazdielanie. Už začína byť dúfali. No nič, ešte raz díky, že ste sa kúkali, vidíme sa na budúce. Tak zatiaľ, salút. Sami ľúbi, jak to tu majú, že retry? S otáznikom? Chceš zopakovať znova? Chceš dostať ďalší infarkt, ty malý smrad?